Čaute ľudia, prajem vám dobrú veľkú noc, ak ste si zarobili veľa peniaze. A ak máte veľa zdravia a vlastného požehnania, toto sa hovorí na veľkú noc, ak robíte na vlasy, na vodu. Ale ja mám teraz tento korbač, čo ak robíte. Takže dajte mi odber, máme 47 a díky za 16 000. Mamo, pozrite, vy ste rádi, že boss ľudia, lebo pozrite vy, mám zajtra, štera, som sa pomenul, štera som mal, že 15 000 a za jeden deň 16. Toto je brucho rány, mamo. Predtým som mal len 8 000, alebo 6 000, viete. A teraz mám toľko, čaj, mamo. A ešte aj odbery, lebo predtým som mal 12 odbery, to si pamätám, ako ten rok. A 2024, akože už som mal 20, to si pamätám. A potom som už robil video, že dajte mi do 30, aby ste to splnili. A teraz do 40 ste splnili. A teraz aj to 50, lebo to je 47. A čakám, že kedy mi odpíše ten Moon. Možno mi neodpíše, ale ak odpíše, hneď vám to odfotím. Ale hneď to odfotím, bo to tak príjem ešte. To len tak chodí na Messenger. Tak dajte mi odber, pozdravujte mamu do mňa a prajem vám dobrú veľkú noc. Hej, a pripáčte, že som sa takto potreboval, mama prišla, takže čau, dovidenia ľudia a pozdravujte mamu, jak vždy. Vidíme sa ku ďalším takým. A dneska idem robiť video o Robloxe, tak si urobiť moju postavičku Robloxe, takže potom si pozrite potom na môj kanál a pôjdete. Budem robiť video tak na 10 minút budem robiť, alebo 20, lebo to je dlhá postavička, ale ešte mám aj druhú, takže preto to budem robiť viac, takže tak dva postavičky budem robiť a budeme robiť lepšie. A mám už aj premium mám auta a ešte vám ukážem, že sú nové auta, alebo také dačo. A ešte vám potom ukážem, že jak sa robiť tie vajíčka, tie sprosté. Ale nie teraz na svoj tak server, alebo tak na verejný server na Roblox pôjdete. Ja tam budem o 16:00, takže ešte za 6 hodín budem tam. Takže choďte a čaute, pozdravte ma.